Hello guys, vítam vás tu Lukáš a dneska môžem natáčania z druhého videa z hry The Sims 3 bez doplnkov. A tak sme tu späť s Johnnym a ideme mu postaviť dom. Tak, postavíme mu ten dom. Mod stavba. Zdvihneme sa a podlahy nie späť. Základy a terasy. Tento za $4. Dom si asi postavím. Taký tomu úplne stačí. To je už taký mu úplne stačí. Steny. Stenujeme to celé. Myslím si, že toľko mu ani netreba. Tak. Až tu bude zábraduje. Kde je zábraduje? Lofty. Aké ploty tu máme? Je to svudný plot. Dva. Takto. A dáme si schodíky už. Kde sú schody? Sem. Čo sa mi páči. Pravidlom mu dáme a musím ísť na schody a zábraduj. Bránička tam bude takáto, keď ju nájdem. Dobre, tak. Tak, a označíme to. Tak, a dáme tam tú bráničku. Tak takáto napríklad. Viem sa trošku zhora. Tak. Zdi. Dáme tam už dvere. Máme toto je ale klika. A dáme napríklad tieto. Tak. Okna budám. Tieto nie, tento za 75. A budám mu dopredu tieto. 1, 2. Bude zas 1, 2, 3. Jedno. Tak, tu by sme mali tieto okna. Tu už nám netreba. A mod nákupu ideme. Osvetlení. To je kuchyne. No akože. Aha, nie sú tu lustre. Je tu luster. Tada. Tak
Môžeme asi postaviť kuchyňu, pulty, postavíme mu ten najlacnejší. A nie tu ho stávaj, ty dementor. Kuchyňu budeš mať sem. Tak. Tak. A ideme mu dávať tie veci, ktoré mu treba. Tu máme spotrebiče, dáme mu túto ľadničku. Sice je blbo, že tu je okno a takto ľadnička a vyzerá to debilne. Keď sa pozrieme takto cez okno, že tu vyzerá debilne. Neviem, že tu vyzerá debilne. Musíme si dať takto. Pod truby dáme mu tento. Záchody, to ešte nie. Do kuchyne si pozrieme. Musíme ísť naspäť od nákup. Kuchyne. Dáme sporák. Nie, tebe sporák netreba. Ty budeš mať mikrovlnku. Sem. Umývadlo máš, drtič. Ti dám ten najlacnejší, ty budeš veľmi lacný človek. Tak, budeš mať takto veci. Máme docela, je to veľmi možné, že by nám ešte vystačilo. Nie, dáme si na steny. Tento nie, dáme si tento na... Kde si ho dáme?